Varmi si tá letí k nás, zatiaľ čo ti ja spievam. Všetky dvere otváram, ku svetlým budúcnostiam. Veľa zdaru už ti dám, takto ťa ja požehnám. Budem sa cítiť ako král v životných udalostiach. Marmi, v tebe už kvitne, všetko zle z teba zmizne, všetko zle už vyteká, varmi preveľká, hlboká radosť praveká, špína z teba uteká, krása kľudná nebeská, všade motýlie krídelka. Ako luka farebná je tvoja aura nádherná, oči plné života, iskry v nich už čistota, veľa svetla máš v duši, celom tele až po uši, celá bytosť pripravená, žiť kľudne oprávnená. Pracovná oblasť bezchybná, tvoja kariéra poctivá, úspechmi sa predkáva, bohatého ťa necháva, stabilita ťa posilní, poskytne ti základ silný na tvojej ceste kráľovskej, tvojej misie duchovnej. Láska, vzťahy, priateľstva do života vstupujú. Tvoja láska spriaznená už nie je tak vzdialená, pretože je potrebná. Pán Boh ťa ňou požehná. Táto modlitba príjemná je vždy veľmi dôsledná.